Vážení poslucháči, vydavateľstvo Príbeh si pre vás ku Dňu detí pripravilo sériu audiorozprávok. Vydavateľstvo Príbeh uvádza rozprávku Psíček Malíček. Autor a dabing Veronika Kereková. Za zelenými kopcami, tam, kde žblnkotal potôčik a lesom sa vtáčí spev ozýval, býval starec, ktorý sa o ovečky staral. Bača mal už bradu šedivú a žiadne deti mu radosť nerobili. A tak si zaobstaral psíka. Taký psík, to vám je nesmierna pomoc. Aj ovečky popoženie, aj postráži, kým si bača pospí. Dokonca aj zabreše, keď vlka zacíti. Ako šiel čas, bača so svojím Bobím trávil mnoho pekných chvíľ a veru si jeden druhého obľúbili. No niečo si bača všimol, a to, že psíček sa mu zdá smutný. A tak jedného dňa priviedol Bobimu Fenku Fifi, aby nebol sám. Toľko radosti bolo, keď sa im narodilo potomstvo. A rovno 5 šteniatok. Ako vás len pomenujem, vravil veselý bača a privinul si najmenšie šteniatko k sebe. Mohli by ste sa volať ako dni v týždni. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota a nedeľa. Ale je vás len 5 a dní v týždni je 7. Poškriabal sa na hlave a premýšľal. Už to mám, zvolal a všetci psíci sa razom otočili. Ty budeš Palec, riekol a pohľadil menšie zavalité šteniatko. Tomu sa meno hneď zapáčilo a od radosti poskakovalo. Ty budeš isto ukazovák, zasmial sa bača na odvážneho vysokého psíka, ktorý ňufákom ukazoval na misku s jedlom. A ty budeš určite prostredník, povedal starec a pohľadil silného psíka vtiesneného medzi súrodencov. No a tebe dám meno Prsteník, zasmial sa muž a pohľadil fliačik na labke malej sučky. Bola jediná dáma z vrhu a len takéto dámy nosia šperky ako jej krásny fliačik. Tej sa meno tak páčilo, že hrdo dvihla hlávku a zatočila sa. Palec, ukazovák, prostredník, prsteník, šomral bača a razom hľadal posledného psíka. Vydesene behal očami po celom pasienku. Prezeral okolie domu a veru by si nepomyslel, ako ho vydesí myšlienka, že sa jedno psíča stratilo. Fiu, zapískal tak, až sa to do hory ozvalo. Bobby s Fifi ich hneď pribehli. Bobby, ty chod na pasienky. Fifi, rýchlo prehľadaj ovečky. Maličký sa stratil. V celom chotári nenechali kameň na kameni. Bača hľadal v chalúbke, psíkovia vonku a súrodenci na seba len smutne hľadeli. Prešlo veru mnoho času, no malého psíka nenašli. Bača začal smútiť a na kraji oka sa mu leskla slza, ktorá sa už rozkotúľala po jeho vráskavej tvári. V tom sa v jeho prednom vrecku na montérkach zavrtelo čosi malé. Predné labky sa ponaťahovali a nemotorne sa prevesili cez vrecko. A potom vykúkla malá hnedá hlávka na svet. Spokojne si zívla a oblízla sa. Starý bača neveril vlastným očiam. Maličký, zakričal od radosti a privinul si ho ešte pevnejšie. Poďte sem všetci, tfiu, zapískal a psíci boli razom pri ňom. Maličký môj, ty si zaspal v mojom vrecku a my sme ťa po celom chotári hľadali. Ha, ha, ha.
Rozosmial sa starec tak, až sa k nemu pridali všetky zvieratká. Súrodenci ho hneď vyoblizovali, rodičia sa o seba pokojne opreli a bača naradostnene zvolal. Ty si zo všetkých najmenší, no najväčší huncút. Budeme ťa preto volať Malíček. A od toho dňa si bača spieval, vždy keď išiel ovečky na pašu poslať. Bol raz jeden psíček malý, Malíček ho nazývali, pretože bol najmenší, všetkým boli najmilší. Do vrecka sa mi schoval, taký malý veru bol, kto by ho nemiloval, veď si tam schrúpnuť bol. Pálec, ukazovák, prostredník, prsteník, jeden väčší ako druhý nezbedník. Koľko málo stačí nám, čo dostanem, to aj dám.